Študentský rozhlas Košice o 3 prašetoch. Dzebulo tambulo žili 3 prašeta, v tere samostatné chceli byť a svoju macír na furt chceli opuštiť. Raše Kvik z mamu nacahovalo. Ja by som še rado odsahovalo. Najstaršie še ozvalo. Ja by som še pridalo. Či ako vám bola šviňa? A najmladšie. Idem s nima. Tá do švetaše vybrali a na macír nekúkali. No hnedka jak vyšli z domu, zažili švinky pohromu. Nevzali sme sebe hlieba, bez jedla še prežiť nedá. Joj, z mamuše nám v Blahobice žilo jak prašetam v žice. Navštívili mamičku a vžali jej ľadničku. Po dlhej cestce pri stohu šena psychika Ralfa narušená. Nevedel tú cestu vstrebac. Môžem na to všetko je. Poďme ďalej. Táto veru nie, varím, tuše usadzme. Kvik a Pišta ho tam nehali. Začal stavať dom zo slamy. Ani dlho netrvalo, kým praše Kvik nevládalo. Bratku Pišta, tu zostaňme. Z dreva chyžu si postavme. A co si dziga, bratku? Stávať z drívia chatku? Či ce v škole neučili, že by všetci potočili? Nepohodli šete braví, no Pišta mal rozum zdravý. Postavím dom z kameňa, bo to už daco znamená. Tak si v humnoch šumne žijú, šlivku, vodku sebe pijú. To tá zvesť še rozneše, po humne a po leše. Celý les už v opare a vlka to veľmi kare. Ja chcem z fľašky vyžrať. Musím tam tiež migať. Prídze k domu zo slamy. Tu zadurka na dvere, dúfa, že še ožere. Otvorce, tu je vaša mamička. Ralf si dá 2 borovičky, pri tým spadne zo stoličky a še k oknu domyká. Cipana, co to za pšika? Ja nie som pšičok. Daj mi poharičok. Mladý Ralf mu z okna kričí. Ucekaj ty tam do či do lesa čistej vody piti. Vlk po týmto udzere še poradne nasere. Poradne še nafúkne, až chalupu odfúkne. Ralf ucekne, využije chvíľku, kým vlk do sebe vcahne šlivku. Joj, ušol mi tá šviňa jedna. Či moja povesť taká bydná? Toto je prášce pobijem a všetko im vypijem. Vlk už ide dlhé míle, v kervi skoro 2 promile. Postoj koňu pecha, sú dobrá palienka. Soju navarila, tá moja frajerka. Šviňa Ralfík už ukvika, no zavládla v ňom panika. Ešte som ja, bratku, mladý, že by ja som umrel tady. Spamätaj še, Ralfe, bratku. Ozdaj, ja mám z dreva chatku. Radšej si to vypíme, budateľom vytrime. Ani sebe neštrengli, už pred domom muzička. Otvorte, tu je vaša mamička. Kvik hutorí tak zo srandy. Co tam čeká? Cože, haňby? Co ešte nič nerobí? Na petieše násobí. Prašátka, otvorce mi vrátka. It's the head, bo cítiť z tebe zvratka. Vlk še znova nadýhne a chata z drívia zanikne. Jakže toto mohlo stať? Musíme mi zucekať. Co v chalupe zostalo, do vlka še vstrebalo. Keď vlk zbačil, že je sám, za prašetami zucekal. A v lesiku vetrik veje, vlk pri behu vytrezveje. Prídze k vile murovanej a hneď kričí: Práše, nalej!
Keď mu nešlo ju odfuknúc, behal hed na strehu kuknúc. Z hurta Ralf Pištovi hvarí. Nechže voda v kotli varí. A keď vlk do kotla cigne a z vody šidaku zligne, taše z vody otruje, do večných lovišť putuje. V chalupe veľká oslava, z lesa zverše zabáva. Ožraloše kopec krkov, v tom prichodzi svorka vlkov, co pomladuo zucekalo, co postaruo nevládalo.